tento telový krém ma strašne hádže do detstva, strašné flashbacky do detstva mám, pretože on voní extrémne ako nejaký, ja si neviem spomenúť na značku, že ktorý konkrétne, ale ako nejaký vanilkový jogurt. Proste tá vôňa, to je úplne ako nejaký vanilkový jogurt, ktorý som proste mala v detstve. A ja teraz neviem presne aký. Takže keď budete v DMke a vidíte tento krém, tak odporúčam vyskúšať. Je dokonca aj vegan, takže super. A ja väčšinou, keď mám telový krém, tak mne to vydrží strašne dlho. Ale ja mám tento reálne, že mesiac, čo som tu v Portoriku a je to, že almost gone, bitch. Takže toto máte taký typ odo mňa na telové mlieko, pretože to sú strašné flashbacky. Ja by som si želala, aby som vám vedela dať tú vôňu proste. Nech to cítite, ale včera som si umyla vlasy a vždy po umytí vlasov si dávam, na vždy, keď si spomeniem, tak si dávam tento olejček do končekov. To som dostala od sestry ešte na predminulé, alebo ktoré Vianoce. Takto. A myslím, že sa to má dávať na suché vlasy, nie som si istá. I'm not so sure, guys, but this is what I do. A normálne si veľmi rada striekam aj ten sprej od lašu, ale keďže som tu s človekom, ktorému to nevoní. Chápete, mu nevoní ten sprej na vlasy z lašu, ktorý voní asi každému. Nevadí, aspoň budem mať viac, keď sa vrátim späť do Česka. By som si to tu už asi minula. Mám extrémnu radosť, pretože včera som si kúpila tento štipec, pretože čo som mala štipec, tak sa mi zlomil vlastne ešte na letisku. A je dosť taký, že veľký a pevný. Pripomínok na pitný režim nikdy nebude dosť, takže áno, ranná hydratácia musí byť a dneska to je s aloe a citrónom, takže pekne hydratácia, pripomienka, aby ste sa napili, pretože predpokladám, že ste nenapili dosť dneska. Úprimne neviem, čo mám robiť, pretože väčšinou tu stávam o dosť skôr, povedzme okolo 7, ešte 8, hej, ale dneska som sa zobudila, že o 9, pretože som išla spať o 2. Takže neviem, jak si to mám zoradiť, tú svoju rannú rutinku, pretože väčšinou si dám takú rýchlu jogu a potom si dám prechádzku na pláži, prípadne si ešte zaplávam a potom sa vrátim. Ale teraz už je 9:30. 9:30. Čo znamená, že čo by nevadilo, že ježiši, už je 9:30, nemôžem ísť von. Ne, ale proste je teplo. 30-ky sú tu, ja moc 30-ky nemusím, akože keď sa priznám. Takže, ale ráno by to ešte teraz mohlo byť v pohode, takže si dám asi rýchlu jogu. A potom sa teda spolu prejdeme. Neviem, či budem plávať. Pravdepodobne asi nie. Uvidíme. Takže let's go! Napadlo mi, že by som vám tu mohla ukázať výhľad aj na druhú stranu, nielen na tú pláž, plus aj cestu vlastne, ako idem na pláž. Toto máme lobby, už máme pekne vyzdobené vianočné ozdoby, akurát ja stále necítim ten Christmas spirit, hej, Feliz Navidad. No a toto budú kraby, ja sa ich bojím, nebojím, ale mám pred nimi rešpekt, lebo raz ma štípli na pláži. Oh no, stay where you are, baby. I don't want any troubles, you know. Oh shit. Oh boy. Pomoc. Ne, že by som sa bála, to ne, ja mám len rešpekt. Áno, tam choď do listia, hej. A všetko bude fajn. OK. Ja viem, že sa tie kraby boja viac mňa, než ja ich, ale fakt ma raz poštípal nejaký malý krab, keď som bola na prechádzke na pláži a odvtedy na tú stranu pláže ani nechodím a hlavne ma to svrbelo potom niekoľko dní. Takže mám pred nimi rešpekt. Ja som si práve uvedomila, že som si zabudla okuliare slnečné. Si robíš srandu. OK, nevadí.
hladná, ale že extrémne, takže first thing first, dáme si kombuču. Toto asi není najlepší nápad dávať do smoothiečka, či? I don't know. Spravme si na raňajky spolu zelené smoothie. Ananás, pretože ako ste mohli vidieť, tak ho potrebujem zužitkovať SAP. Špenát, konopné semienka, naťaté kokosové mlieko, ktoré tiež potrebujem spotrebovať. Ja som si včera zamrazila banány, pretože už boli také extrémne zrelé. Tak tam dám... to nejde otvoriť. Tak tam dám nejaký ten kúsok toho zmrazeného. Aspoň to bude fresh studené a bude to na miesto ľadu. OK, máme to hotové, takže môžeme spraviť taste test. Normálne by som tam dala aj vanilkový proteín, ale už som si to tak raz spravila a bolo to také jemne práškové kvôli tomu proteínu, takže som sa rozhodla, že tentokrát si to spravím normálne bez proteínu, aby to bolo také krémovejšie. Excuse me. Ale našťastie aj tie konopné semienka nám tam pridali nejaké tie bielkoviny, takže cheers. Není to moc sladké, čo je fajn. A je to veľmi refreshing. Mohla som tam dať nejakú ďatlu alebo dve na to, aby to bolo sladšie, ale myslím si, že pohoda. Actions, you know, prone to letting people walk all over them. I'm not gonna let you take advantage of me. There is a very long bridge. When the table's turned, who's that for you? A to by bolo z dnešného videa všetko. Ja dúfam, že sa vám páčilo. Čo sa týka rannej rutinky, tak samozrejme každý deň vyzerá trošičku inak. Väčšinou si ráno aj čítam. A taktiež si väčšinou po tej ranej joge dám aj nejakú 10-15 minútovú meditáciu, na ktorú som dneska tak trošičku zabudla, takže si ju ešte dám. A normálne by som si aj čítala, ale už je dosť hodín, konkrétne nemám hodinky, ale proste bude nejakých, ja neviem, 12 hodín, hej, takže toto bolo velice, že slow morning, väčšinou takto není, takže sa vrhnem teraz na nejakú prácu, na nejaké strihanie, editovanie a takto. Pokiaľ sa vám toto videjko páčilo, budem veľmi rada, pokiaľ mi dáte like, zanecháte odber, no a ja sa na vás budem tešiť v ďalšom videu. Čaute! I'm in the view here, it's amazing.